mojím snom stále bolo v minulosti pretekať v silnom aute. Bolo to ťažko splniteľné, ale lebo stále boli škodovky, vozy menšieho obsahu s menším výkonom, takže bolo to dosť ťažké. Potom sa zmenila doba, prišli iné možnosti, otvorili sme hranice, takže sa mi môj sen splnil. Kúpil som si BMW, ktoré síce už závodilo v Čechách, bolo postavené v Čechách, ale mám auto, ktoré splňalo moje predstavy o závodení. Základom je motor, je to radový štvorvalec. Momentálne o výkone 320 až 340 koní, nedá sa to presne povedať, lebo išlo to už dve sezóny, takže nejaký ten koník z toho ubudol. Jak je to s počítačem tady u toho auta? To je sériový. Ptám se. Nie, počítač není sériový. To počítač je údajne z motoršportu, ale keď bol zvyšovaný výkon toho motora, boli použité diely z bývalých vozidel DTM. Je tu z DTM použitý blok, luka, ojnice, piesty. Hlava ostala táčková, ale sa zväčšovali a navrtávali pod iným uhlom kanály, dávali sa tam väčšie ventily a vtedy bol aj zásah do počítača. Ten motor bol na prestavbe u inžiniera Kramského. Som s tým výkonom spokojný, ja si myslím, že to bolo poznať na pohľad, to auto ide ináč, boli zvýšené otáčky. Z 8200 na 9400 je to už dosť taký extrém, si myslím, ale nevyužívam stále na tie 8400, nechávam tam takú rezervu 400-600 otáčok, ale keď treba zatiahnuť, keď ide o desatinky, no tak idem cez to, ale už to je fakt maximum a je strašne namáhaný ten motor, lebo už nemá veľkú výkonovú rezervu, to je prakticky maximum 102,5 litra ten výkon. Tie DTM motory boli ešte asi 385 koní mali, ale to už bol motor na jeden pretek. My si to nemôžeme dovoliť, lebo postaviť motor na každý pretek, to není mysliteľné, na to peniaze nie sú. Určite prvý raz, keď som sa s ním sviezol, bol som veľmi spokojný, prekvapený, najmä z toho výkonu, lebo to auto išlo toľko, koľko človek, alebo koľko som pridal plyn. To bol vlastne splnený môj sen. Dosiahol som s tým autom to, čo by som v živote nebol dosiahol. Prvýkrát som sa stal víťazom zóny Strednej Európy, ktoré som potom ešte zopakoval dvakrát, čiže som trojnásobný majster zóny Strednej Európy, čo si myslím, že tiež som si splnil takú metu, dosiahnuť niečo vyššie ako
byť dobrý na majstrovstvách Slovenska. Tie suchý povrch vozovky. Mám napríklad taký osobný rekord. Na majstrovstvá Slovenska v Brezne som zajazdil čas pod 2 minúty 40, čo sa ešte žiadnemu plechovému autu nepodarilo. Takže ja si myslím, že to sú v mojom veku už také mety, ktoré si veľmi vážim, že sa mi podarilo dosiahnuť a budem asi na to dlho spomínať. Okolo 910 kg, je to ešte veľa nad váhu pre tú triedu, pre triedu E1, ale už treba zasahovať do extrému, treba používať veľa tých kevlarových vecí a včetné strechy a všetkého, ale už to je zase taký extrém, že neviem v našich finančných možnostiach nezvládame. A teraz, keď som sa rozhodol, že to auto predám, tak už sme nerobili s tým nič, ani neuvažovali nad tým, ale keby akože bolo stálo, ja som do toho chcel pôvodne dať 6-valec motor z 3-2, nejaké Ačkové, to tam sa o výkone, myslím, 380 koní dalo by v pohode jazdiť, lebo by tam zostala ešte výkonová rezerva, by bol to taký držak, nemôžem ani na ten motor nič povedať, to drží, s tým motorom sa nikdy nič nestalo mechanicky. Čiže ja som spokojný aj s tým, len asi tých koníkov je už málo, lebo keď si zoberiem tie turbomotory, o akých výkonoch sa tam už hovorí a nielen hovorí, tie motory majú ten výkon, tak to je už hrozné. A to ešte keď zoberieme ten jednoduchý podvozok v úvahu, zastaralý, môžem aj tak povedať, tak hrozný handicap má to auto. Už hoci kedy si neverím, už si poviem, už nechaj to tak, lebo už nevie šoférovať, no ale potom sa nad tým zamyslím, rozoberem, alebo pozriem si nejakú kazetu a vidím, že to auto ani na rovine už tak nejde. Tak. Ale pořád je to radosť riadiť, ne? No určite, tak tú silu, ono je cítiť stále, to len už človek, keď jazdí 2-3 roky s takým silným a tomu už zase odťahá niečo silnejšie, ja neviem, plánujem teraz taký krok troška späť výkonové, ale ja už ten šport beriem tak, že už boliaké mety si nekladem, ale chcem sa zúčastňovať a chcem byť skrátka u toho, lebo to robím celý život, ma to strašne baví. Neviem, čo by som bez toho robil. By bol život taký prázdny a zase sedieť niekde v krčme na pive a rozprávať o ničom, to je o ničom. BMW jako dovozce vás ignoruje, nebo
Jaká tam je spolupráce? Dá sa aj tak povedať fakt, že my sme už skúšali u predajcu v Košici a sme skúšali, dekade sme skúšali. Mne to tak pripadá, ako keby sa oni vysmievali z toho športu, im na tom nezáleží. Oni podporujú MIS, oni podporujú tie nejaké show v televízii, ale značka BMW, ja neviem, asi oni to robia ako len aby robili, lebo nemajú žiadny vzťah k tej značke. Ja si to dovolím aj tak povedať, keď sa aj takto nahnevá, lebo prídeme v Bratislave a dajú vám dva dážníky, ktoré dajú hocikomu, kto si tam kúpi bavorák a myslia si, že tým splnili povinnosť voči nám. Ja si myslím, že také zlé výsledky som nemal, aby sa museli za to hanbiť a keby bolo podpory ešte z ich strany, možno by to bolo aj lepšie bývalo, ale my sme to už vzdali u nich, lebo to bolo, od nás je to ďaleko a stále tam chodiť a prosiť sa, nie som taký typ človeka, ešte že mám takú manažérku, že ju vyhodia, dvermi vojde oknom, ale ja sa zbalím a volám ju preč, aby sme išli preč, lebo že to je zbytočné, ale u nich je to fakt zbytočné. Tak je pravda, že lidi vnímají značku BMW díky tomu motorsportu, že jo? No. A to si možná nechtějí uvědomit, protože to stojí peníze a jim přímo to nic nepřinese, že jo, těm prodejcům. Oni vidí jenom zisky. On nám v Košiciach povedal predajca, že on doslova povedal, ja som demokrat, prečo ja by som vám dal, keď ja si zarobím? Ja dám do golfu, lebo viem, že tam mi kúpia 4 bavoráky. A vy mi nekúpite, ja z tých 4 bavorákov mám zisk. Ja mu verím, len keď je to na takú platformu postavené, tak potom ja neviem, jak ten šport má napredovať. Potom sa sústredili na tú formulu a ostatné, tak sú tam tie okruhové závody na tej vyššej úrovni, ale ja si myslím, že aj tých dole, kto má výsledky, by mohli troška podporiť, veď nikto nežiadá milióny, aby boli v tom, ale každá koruna je dobrá. Alebo nejakým materiálom, veď nemusia byť peniaze, ja nepotrebujem peniaze, keď mám všetko, čo v závodeniu potrebujem. Ja sa na závodení neobohacujem, lebo nemám nič, prakticky len to všetko okolo toho športu, je čo mám. Všetko som dával celý život do toho, no tak ja to vidím z iného pohľadu ako. Ale ja som trošku smutný, že si tam nechal. Ale som na úžasný, že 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 som na
mockrát díky. Děkujeme, jo. Holky odvezeme a přivezeme ze stanice metra Rejská. Zahrada.